aspoň jednu tú kategóriu tých 50 rokov. A toto sú detaily, ktoré našťastie pamätkový úrad vníma. Aspoň pri také mám informácie z rozhovoru, my sme mali bývalým spolužiakom z vysokej školy, že čakajú a sledujú diela vo verejnom priestore a čakajú, keď dosiahnu ten vek 50 rokov a potom nastupuje to vyhlasovanie za národnú kultúrnu pamiatku a zapisovanie do zoznamu. A keď nie je, tak potom sme bez brány. Potom nejde o poškodzovanie predmetu kultúrnej hodnoty, ale o porušovanie autorského práva. Pretože autorské právo chráni dielo a majetková a osobnostné práva autora ešte 70 rokov po jeho smrti. Osobnostné navždy. To nie je nejako limitované. Tá otázka tej originality a pravosti, teda či ide o originál a falzifikát, je teda častokrát kľúčová pri požiadavke, keď sa súd, orgán činný v trestnom konaní, fyzická osoba alebo právnická osoba z akýchkoľvek dôvodov obráti na znalca, tak potrebujú vedieť, či dielo, ktoré vlastnia, je originál alebo falzifikát. A ja som si pripravil takú otázku, podľa vás je pre znalca ľahšie dokazovanie v oblasti pravosti alebo falšovania? Ako by ste to hodnotili? Je pre znalca jednoduchšie dokázať, že tento fula je pravý, alebo je ťažšie dokázať, že toto je falzifikát galandu, ktorý je teda neúrekom? Čo je pravý? Obidve strany máte pravdu, pretože pre kunsthistorika je jednoduchšie dokázať, že je pravý, lebo pozitívne pristupujete k tomu dielu. Ale pritom, keď ste ako znalec máte dokázať, že to dielo je falzifikát, tak musíte byť pripravení na to, že budete vypovedať pred súdom a budete odpovedať na otázky obhajoby. A tá obhajoba na vašom znaleckom posudku nenechá nitku v suchu a budú predkladať argumenty, na základe ktorých vás budú nie konzistoricky, ale nejakými inými argumentmi presvedčať, že toto dielo je pravé. A takým tým najotrepanejším, ospravedlňujem sa za ten výraz, argumentom je, ale to dielo pochádza z významnej súkromnej zbierky. To keď počujem túto vetu, tak pre mňa už začnú zvoniť na poplach všetky bunky mozgové, že toto nie je v poriadku. Každý jeden seriózny zberateľ vám povie, že prechádza každý jeden zberateľ etapami vývoja. Na tom začiatku je neskúsený a každý jeden novic medzi zberateľmi prechádza tým peklom, že kúpi falzifikát a príde k zberateľovi, majiteľovi významnej súkromnej zbierky, ktorý sa svojich omylov z mladosti zbavuje tak, že ich posúva svojim mladším kolegom. A nemusí to byť pravidlo, nechcem nikoho nejakým spôsobom už to bože navádzať na to, aby na niekoho som vrhal nejaké podozrenie, ale aspoň takto som to viackrát počul od zberateľov, ale oni to berú ako keby taký iniciačný proces, že každý si musí prejsť tým, že nechal som sa oklamať. Jednoducho umenie je, výtvarné umenie je umením ilúzie a patrí to aj v tom zberateľstve, že si vytvárate ilúziu. Aj tá hodnota, ktorú tým dielom pridávate, je častokrát otázkou ilúzie alebo také tie emócie, ktoré tomu dielu dávate a podľa toho sa aj správate, či si ho chcete kúpiť za trojnásobok, alebo ste ochotní vynaložiť trojnásobok, aby ste to dielo mali. Nie je to otázka nejakého prieskumu trhu, investovania a podobne, ale je to častokrát otázka a tá pasia z toho zberateľstva, že robím niečo, čo je svojím spôsobom iracionálne, ak naozaj nenakupujete z investičných dôvodov. Jednou zo záležitostí, čo znalec nesmie, je vo svojom znaleckom posudku vyjadrovať sa k právnej stránke veci.
A na to, co sa častokrát pri vypočutí znalca pred súdom poukazuje jedna alebo druhá strana, prokuratúra alebo obhajoba, na vás upozorňujú, ale znalec sa nesmie vyjadrovať právnym otázkam. Ja by som chcel len povedať, že je všeobecne známe, že základnou práva, alebo v oblasti autorského práva, to, či dielo má alebo nemá znaky autorského diela podľa v zmysle autorského zákona, nie je. Je právnou otázkou. Čiže ak sa... toto je komentár k autorskému zákonu od Zuzany Adamovej a Branislava Hazuchu, ktorý je tu citát posudzovaný, či daný výsledok ľudskej tvorivej činnosti splňuje všetky uvedené podmienky stanovené pre autorské dielo ako predmet autorského práva, je právnou otázkou. A viackrát sa mi stalo, že sa na mňa obrátil súd, aby som sa vyjadril, či dielo, ktoré je predmetom sporu, je dielom, v tom zmysle, že či nachádzam v ňom ja ako znalec tie jednotlivé prvky, atribúty diela ako predmetu autorsko-právnej ochrany. Čiže je to výsledok individuálnej, tvorivej, duševnej činnosti autora. Či je tam ten prvok individuálnosti, tvorivosti a tak ďalej, či je hmatateľný, vnímateľný, teda vnímateľný zmyslami, o aký typ toho diela ide a tak ďalej. Ale nesmiem v znaleckom posudku povedať, áno, toto dielo je v zmysle autorského zákona dielom. Hoci sa vyjadrujem k fotografii, k soche, k malbe, k grafike. Na druhej strane súd sa na mňa obracia, pretože som zapísaný v zozname znalcov pre odvetvie výtvarné umenie a otázka pravosť diel. Čiže tam sa ako keby implicitne predpokladá, že to dielo je, ja viem, že to je dielo a k tomu dielu, a k tomu predmetu výtvarnému dielu pristúpim ako dielu v zmysle autorského zákona. Je to trošku také smiešné, ale pri tej právnej argumentácii sa teda neviackrát stalo, že sa vyžadovalo odo mňa, aby som sudcovi alebo sudkyni pomohol vyargumentovať, či ten sporný predmet má všetky atribúty diela, autorského diela ako predmetu autorsko-právnej ochrany. Takže tá otázka, alebo to, čo znalec nesmie vyjadrovať sa k právnym veciam, teda k právnej stránke veci, stojí trošku na vode, alebo má svoje slabé miesta, pretože ja keď píšem znalecký posudok, tak uvádzam, že znalec pristupuje k posudzovaniu tohoto diela, ako keby išlo o predmet autorsko-právnej ochrany. Súd vedomí si toho, že či tento predmet je alebo nie je, dielom v zmysle autorského zákona je otázkou právnou. Takže to je taká ekvilibristika, ktorá tam vzniká. Ja si nemôžem v tom znaleckom posudku zodpovedať túto právnu otázku, ale vychádzam z toho, že ja ako kunzistori pracujem s dielom výtvarného umenia. Teda s dielom, ktorý je predmetom autorsko-právnej ochrany. Druhá kapitola, ktorá sa vzťahuje k znaleckým posudkom, je všeobecná hodnota. A to je, že povedané jednoducho, prosím vás, napíšte mi, koľko ten obraz stojí. A otázka všeobecnej hodnoty je veľmi náročné. Určenie alebo stanovenie všeobecnej hodnoty diela, hovorím o všeobecnej hodnote diela, pretože je rozdiel medzi hodnotou a cenou. Cena je pojem, ktorá sa väčšinou spája s obchodným právom alebo so záväzkovým právom v rámci občianskeho práva. Že niekto niečo chce, niekto to ponúka a dohodneme sa na cene. To je cena. Ja ako znalec neurčujem cenu, ale určujem hodnotu. Pretože keď poviem, že tento obraz stojí 10 000 eur, tak to je všeobecná hodnota, ktorá je stanovená znalcom. Ale v rámci obchodných vzťahov, v tej negociácii medzi kupujúcim a predávajúcim, ten vzťah je slobodný. Ja môžem sa pridržiavať tejto ceny, stanovené, teda všeobecnej hodnoty stanovené znalcom, ale nie som tým viazaný. Môžem mať rôzne dôvody.
som si vedomý, že dielo má hodnotu 10 tisíc, ale ja som sa s kupujúcim dohodol, že mu ho predám za symbolické 1 euro. To obchodný zákonník, občiansky zákonník dovoluje. Na druhej strane rovnako dovoluje predať toto dielo niekomu za trojnásobok. Pritom sa musí prihliadať, najmä pri úlohe znalca svojho všeobecnú hodnotu, že to, čo povie znalec, že je vyjadrením objektivizovanej hodnoty majetku. To znamená pri poctivom predaji, že obidve strany konajú zodpovedne, sú si vedomé, nie je tam neprimeraná pohnutka, s patričnou informovanosťou, opatrnosťou, predpokladom, že cena nie je ovplyvnená neprimeranou pohnutkou. Tá neprimeraná pohnutka môže spôsobiť, že vaša zmluva, ktorú ste si uzatvorili o cene diela, bude neplatná, alebo teda všeobecná hodnota, ktorú určil znalec, ktorá je určená neprimeranou pohnutkou, neviem, prísľubom nejakej podielu z niečoho, môže byť označená, že je určená nepravdivo, že bolo preukázané, že pri stanovovaní alebo určení všeobecnej hodnoty toho diela znalec sa nechal ovplyvniť neprimeranou pohnutkou. To už potom hraničíme s trestným činom nepravdivého znaleckého posudku, ktorý je naozaj vážnym trestným činom. A na Slovensku máme niekoľko, teda minimálne o jednom znalcovi z nášho odboru viem, ktorý bol vyčiarknutý zo zoznamu znalcov pre takýto delikt a právoplatný rozsudok v tejto veci. Takže to vo svojich znaleckých posudkoch veľmi zdôrazňujem, keď sú určované pre fyzické osoby, ktoré sa snažia tým znaleckým posudkom doložiť alebo nejakým spôsobom deklarovať, že pristupoval s patričnou informovanosťou a opatrnosťou, ak sú mluvé kúpne zmluvy prikladajú znalecký posudok. To je férové. Ale na druhej strane stále tá ich zmluvná sloboda tým nemôže byť nejakým spôsobom dotknutá. Kedy je táto cena, kedy je všeobecná hodnota diela výtvarného umenia záväzná, tak to sú súdy a orgány činné v trestnom konaní, pretože podľa výšky zničeného, strateného, ukradnutého diela sa určuje, sa postupuje pri určovaní toho, že či ide o priestupok, prečin alebo zločin a na základe toho sa potom pristupuje k tomu, k ukladaniu, teda určovaniu trestnej zodpovednosti, kladenie a určovaniu výšky trestu. Tam je to veľmi dôležité. Tam sa nezjednáva, tam sa prihliada na tú cenu, ktorá je určená znalcom, alebo teda, pardon, hodnotu, ktorá je určená znalcom. Rovnako postupuje aj poisťovňa, ktorá sa pridržiava hodnoty určenej znalcom. To nie je cena, to je hodnota určená znalcom, pretože od tejto hodnoty sa odvíja výška trestu, výška poistného plnenia a tak ďalej a tak ďalej. Pri dedičskom konaní výška odmeny pre notára, súdneho komisára, teda, ak by sme mali použiť tento pojem, a tak ďalej a tak ďalej. Takže určenie všeobecnej hodnoty. Toto je všeobecná definícia. Táto vyhláška Ministerstva spravodlivosti má asi 165 strán a tam sú popísané presne jednotlivé matematické postupy, ako vyčíslite tú všeobecnú hodnotu. Lenže vyčíslovanie všeobecnej hodnoty v prípade diel výtvarného umenia je veľmi problematické, pretože to nie je výrobok ako tieto stoličky, je to jedinečný artefakt, ktorý tu je alebo nie je. A buď o ne záujem je alebo nie je. Ja sa snažím zdôrazňovať a vo svojich znaleckých posudkoch sa snažím túto požiadavku naplňať do dôsledkov, že pokiaľ je to možné, odvolávam sa na precedensy. Čiže najvyšší alebo rozsah dohľadateľných, objektívnych alebo teda verejných predajov toho diela v ponukách aukčných spoločností. Ja neviem dokumentovať, za čo starožitník za zatvorenými dverami dielo predá, ako si medzi sebou sused, zberateľ so zberateľom vymenia dielo alebo vyplatia si za dielo nejakú odmenu a teda cenu toho diela.
a to neviem vydokladovať. Ale ja sa môžem iba opierať o tieto objektívne dohľadateľné dáta, údaje, ktoré sú častokrát dostupné iba vďaka tomu, že si zaplatíte prístup do veľkých databáz, ArcPrice, alebo ArcNet, alebo tá česká stránka, ja budem tam ďalej mať danú. Čiže ja keď určujem, že tento a tento obraz toho a toho autora by mohol stať toľko a toľko, tak tú cenu si argumentujem, že je to olejomalba na plátne z 30. rokov, zreštaurovaná, rozmalovaná figurálna kompozícia, ktorá má veľký význam pre pochopenie tvorby toho ktorého autora a tak ďalej. Takže znalecký posudok podľa môjho názoru by nemal stanovovať všeobecnú hodnotu tým spôsobom, že hlavne diela tohoto autora sa predávajú za 150 tisíc. To nie je pre mňa argument, že zrovna tento artefakt, ktorý posudzujem ja, patrí do tej kategórie. Ak si to myslím, musím to vyargumentovať. Ak nie, tak potom je to nespoľahlivý údaj. Musím ísť konkrétne. A najmä pri stanovovaní všeobecnej hodnoty diel, ktoré sú multiple, teda grafické listy, kde máte v jednotlivých technikách určité obmedzenia 120 výtlačkov, 50, 200 pri litografii napríklad. Takže vy nemôžete povedať, že táto litografia stojí toľko ako táto mediritina alebo lept, z ktorých sú dostupné na svete len, ja neviem, 2 kusy alebo 20 kusov. A táto litografia, z toho nákladu 200 máme 120 zachovaný. Takže tieto rozdiely treba vnímať a vyargumentovať. Znalecký posudok, toto by som asi len tak preletel, lebo ten znalecký posudok, čo je znalecký posudok a aká má byť jeho štruktúra, to určuje ten zákon o znalcoch, tlmočníkoch a prekladateľoch a tak ďalej. To je ten paragraf 17. Každý jeden znalecký posudok musí mať titulnú stranu, úvod, posudok, záver, prílohy a znaleckú doložku. Musí byť pevne zviazaný a zošnurovaný trikolórou. Trikolóra musí byť prelepená, opečiatkovaná a zabezpečená podpisom. Používanie znaleckej pečiatky takisto určuje zákon aj potom vykonávací predpis vyhlášky, ktoré hovoria, že znaleckú pečiatku oddávate na šnúry, v závere znaleckého posudku a vo vyúčtovaní znaleckého posudku. Ak má znalecký posudok prílohy ako samostatný zväzok, lebo častokrát, ja neviem, znalecké posudky z oblasti medicíny alebo ekonomie majú obrovské množstvo príloh, že to máte niekoľko zväzkov, tak každý jeden ten zväzok tej prílohy musí mať pečiatku. Kde ju dáte, to je na vás, pretože to tá vyhláška nehovorí v tomto prípade. A tak ďalej. Jednotlivé veci by mali vyzerať takto, tá titulná strana, určite je tam napísané, kto je znalec, kto je zadávateľ, znalecký posudok, číslo zadania v rámci elektronického denníka a na titulnej strane sa uvádza aj v akej veci. To je dôležité pre súd, pretože sa povie v trestnej veci číslo konania také a také. Počet strán, príloh a počet odovzdaných vyhotovení. Znalec je povinný jedno vyhotovenie archivovať po dobu 10 rokov. Úvod znaleckého posudku určuje to, že čo má byť úloha znalca. Tá úloha znalca sú jednoduché otázky. Povedzte mi, je toto dielo alebo nie je toto dielo originál a určite mi jeho všeobecnú hodnotu. Tak to sú také zvyčajné otázky. Potom účel znaleckého posudku iný, častokrát používam iný, pretože je to pre nejakú individuálnu potrebu, ale keď je to účel znaleckého posudku v rámci trestného konania, tak sa tam uvádza to trestné konanie a tak ďalej. Dôležitý je dátum žiadania znaleckého posudku, alebo znalecký posudok musí byť vykonaný zvyčajne do 30 dní od jeho zadania, dátum, ku ktorému je znalecký posudok vypracovaný. To znamená, ak ja posudzujem škodu, ktorá vznikla na diele,
pred 10 rokmi, ja v mojom znaleckom posudku mám určite obecnú hodnotu tohoto artefaktu, ktorú mal pred 10 rokmi, nie teraz, vtedy. Potom dátum vyhotovenia, to je dnes, podklady sú veľmi dôležité. Častokrát na tom znalecký posudok súd odmietne ako nedôveryhodný, keď tam nemá uvedené všetky podklady, s ktorými pracoval. A to keď máte rozsiahle súdne spisy, tak naozaj je tam toho, čo písať. Samotný posudok má úvod, čo má byť obsahom znaleckého posudku, nie je definované, aspoň v našej oblasti nie, ale ja sa snažím pri tých znaleckých posudkoch uvádzať technické parametre, reštaurovanie, stav zachovania, autorské značenie, porovnávanie signatúr, proveniencia. Pre mňa je dôležité, aby mi ten zadavateľ znaleckého posudku jasne povedal, že odkiaľ to dielo majú, akým spôsobom sa k nemu dostali. To je otázka tej proveniencie. Bibliografia, častokrát sa ani to nezdá, dielo je vypublikované. A potom prichádzajú samotné analýzy, ktoré nemajú mať ten interpretačný, konzistorický charakter, ale objektivizačný, alebo má mať charakter tá interpretácia objektívny. Nebudem tam vypisovať, že sa narodil a študoval niekde, pokiaľ to nemá nejaký vážny dôvod. Študoval v Mníchove a tam u tohoto autora, teda u tohoto profesora, a z neho prijal túto kompozíciu alebo túto maliarskú techniku, tak vtedy to má zmysel. A stanovenie všeobecnej hodnoty, to sme si hovorili. Záver znaleckého posudku je, že hore sa napíše, že aká bola otázka znalca, a teraz odpoveď znalca na zadanú úlohu alebo otázku je nasledovná a tam je stručne, čo najstručnejšie napísané. Toto dielo je originál, toto dielo nie je originál, jeho všeobecná hodnota je taká a taká. A napíše sa, že kde a tak ďalej. A sem patrí otlačok pečiatky, potom prichádzajú prílohy samozrejme a znalecká doložka. Tam si treba dávať pozor, pretože civilný sporový poriadok to vyžaduje okrem tejto zvyčajnej znaleckej doložky ešte vetu. Musí tam byť napísané. Znalec je vedomý následkov, vedomý nepravdivého znaleckého posudku v zmysle paragrafu 209 zákon číslo 162015 zbierky zákonov, teda z civilného sporového poriadku. Inak váš znalecký posudok nebude akceptovaný ako dôkaz. Je to trošku také divné, alebo nejaká duplicita, pretože ten civilný sporový poriadok dožaduje sa niečo, čo už je obsiahnuté v zákone o súdnych znalcoch a vedome nepravdivý znalecký posudok je dôvod na začatie trestného stíhania. Je to tzv. Súkromný znalecký posudok, tak sa to nazýva. Každý jeden znalecký posudok má svoje číslo, ktoré mu prideluje znalec. V elektronickom denníku takto to vyzerá, číslo, ktoré je pridelené tým elektronickým denníkom a tieto parametre. Tým pádom sa ministerstvo spravodlivosti má prehľad o znaleckých posudkoch a je to nejaká forma kontroly. Príklady. V jednej súkromnej zbierke som našiel portrét kontesy Johanny Márie de Balderode Deckhausen zo série tzv. Modrých dám, ktoré namaloval alebo maloval v roku 1756 až 1774 Daniel Schmidely. To je významný bratislavský portretista, ktorý tu tvoril aristokratické portréty v čase, keď Bratislava bola miestom, kam často chodíval, teda kam chodívala Mária Terézia. A takéto jedno dielo sa v jednej súkromnej zbierke našlo. Viem, že tieto modré dámy, tzv. Modré dámy, to je úbor, to boli chovankyne súkromnej šlachtickej, kláštornej šlachtickej školy, alebo kláštornej školy pre výchovu a vzdelávanie mladých šlachtičien. Notre Dame de Notre Dame, bratislavské Notre Dame, ja to patrilo k tým najprestížnejším dievčenským školám pre mladé šlachtičné v Uhorsku. Chodili, dávali sa svoje deti nielen
vysoká šlachta z celého Uhorska, ale aj z Moravišiek, z Rakúska, z Polska, zo Slieska a tak ďalej. Táto kolekcia tých chovankýň tohto ústavu bola témou jednej mojej kolegyne, ktorá je dnes docentkou na Trnavskej univerzite, učí dejiny umenia, Ingrid Halásová. A keď som písal tento znalecký posudok, tak som sa obrátil na ňu, pretože sám nie som teda špecialista na barok, ale teda určitý štandardný výkon pri posúdení viem urobiť. A znalec ma je oprávnený pri špecifických otázkach konzultovať s inými špecialistami v danej oblasti. Ona bola veľmi šťastná, pretože nejaký menší počet tých diel je nezvestných a o tom vedela, že je v súkromnej zbierke. Tak teraz prišiel ten deň D a toto dielo sme našli. Veľmi zaujímavé bolo pátranie, kto táto dáma je, a to nám pomáhal jeden archivár z Opavy, riaditeľ archívu v Opave, ktorý rod de Valderode má preskúmaný a poskytol nám aj niekoľko dokumentov, ktoré boli vlastnoručne podpísané touto Johanou. Že tento obraz existoval, tá moja kolegyňa vedela vďaka tejto fotografii ten ústav de Notre Dame síce netrval až do 20. storočia, ale tie portréty sa zachovali. A to je refektár, a v tom refektáre hneď prvý portrét vľavo. Tak ona o ňom vedela vďaka tomu v tejto snímke, a teraz my sme ho videli teda naživo a sme ju popisovali, a vznikla z toho aj štúdia, ktorá bola vypublikovaná, myslím, že v pamiatkách a v múzeách, a dielo sa zo súkromnej zbierky dostalo do fondu, zo zbierkového fondu jednej verejnej zbierkovej inštitúcie. A tu je Maria Johanna Gräfin von Renaud, Geborin Gräfin von Walderode Eckhausen. To je jej vlastnoručný podpis. Kde je nám genealógie rodu, vám nebudem teraz rozprávať komplikované väzby, ale je to rod, ktorý pochádza pôvodne jedna vetva z Luxemburgu, ďalšia vetva sa v polovici 17. storočia usadila v Čechách aj na Morave, a tam postupne získavali vyššie a vyššie spoločenské postavenie, vyššie a vyššie šlachtické tituly a tak ďalej a tak ďalej. Rod vymrel. Ďalším zaujímavým dielom bol Dominik Skutecký. Tento portrét som nazval portrét dámy s čiernou čipkou a zdá sa, že by mohol vzniknúť okolo roku 1895. Je to takto vyzerajúca olejomalba, ktorá ten obraz je evidentne vyrezaný z väčšieho formátu a nalepený na preklejku. Tá práca je nesmierne šarmantná. Priznám sa, že mám pocit, že cítim vôňu pokožky tej dámy s tým jemným púdrom a parfémom. Tak krásne narúžovela, tak krásne prechádza do tých zemitých tónov, a tie vlasy sú namalované naozaj majstrovskou technikou. Dielo bolo skúmané viacerými znalcami, jedni ho označili za falzifikát. Ja som si tie expertízy nechal urobiť v chemicko-technologickom laboratóriu pamiatkového úradu Slovenskej republiky, a bola tam urobená veľmi podrobná zber, teda neinvazívnymi metódami sa zozbierali určité výstupy, výsledky, a tie boli porovnávané. Pri týchto chemicko-technologických skúmaniach diel je veľmi dôležité, že či to laboratórium má alebo nemá komparačný materiál. Pretože keď vám vyjde, že je tam rumelka, alebo že sú použité hlinky, alebo lapis lazuli, to ešte nič neznamená. Vy to viete presnejšie zadatovať, alebo určite nejakú lokalitu, ale keď máte k dispozícii vzorky, podrobnú databázu vzoriek od tohto autora, tak tedy viete povedať s väčšou istotou,
že toto je naozaj z chuteckého paleta. Tak toto bolo aj v tomto prípade. V podstate štýlovo kriticky som tento portrét porovnával s týmito dvomi. To je portrét mladého dievčaťa z roku 1886, mne sa to zdá byť. Toto je portrét pani Sumrakovej, ja tuším Sumraková z Banskej Bystrice z roku okolo roku 1900. A tento portrét sa mi zdá, že ako keby bol medzi tými tých 80-90, medzi tými 15 rokmi, že už sa vydala, už je to slovutná Banskobystrická mešťanka a vychádzal som tam z porovnania tej fyziológie. Niekedy, toto je veľmi vrátka inak cesta, pretože niekedy vám to vychádza, že áno, je to ona, a potom sa zobudíte a zistíte, že nie ste taký optimista. Porovnával som aj rôzne signatúry. To je vzorka, ktorá bola vzatá z tej skuteckého signatúry z toho skupaného díla, ktoré tam hore. A tak ďalej. A výsledkom bolo, že teda diela som si dovolil pripísať, označiť ako originál Dominika Skuteckého s tým, že vznikol okolo roku 1895. A výsledky toho môjho bávania boli vypublikované v pamätkách a múzeách. A ja som naozaj vďačný, že mi pri tejto práci pomáhali nielen ľudia z